Takto nejako vyzerali trezory našich predkov. Cechové truhlice boli najväčšou cennosťou každého cechu a truhlica bola ako symbol celej cechovej organizácie po celý čas trvania schôdze položená na stole. Každá porada cechu sa začínala slávnostným otvorením truhlice a keď sa už veko zdvihlo, nesmelo sa v miestnosti kričať, hádať, pľuť, piť, fajčiť alebo hrať karty. Táto cechová truhlica patrila cechu Banskobystrických zlatníkov. Je vyrobená z javorového a dubového dreva. Rozdiel je jasne vidieť. Tvrdšie a tmavšie dubové drevo vytvára najmä konštrukciu truhlice, mäkký a svetlý javor zasa umožňoval intarziou, čiže skladaním rôznych farieb a štruktúr, vytvoriť bohatú výzdobu plnú figúr a ornamentov. V strede je zobrazená časť zlatníckej dielne, je tu pracovný stôl, nástroje, ktoré sa v dielni používali a aj hotové výrobky. Patrón zlatníkov, svätý Eligius, je znázornený pri práci. Okolo tohto motívu môžete vidieť štylizované rastlinné úponky, ktorých motív sa opakuje aj v strede veka. Z vnútornej strany veka sa nachádza hladká zámková doska a na nej sú vyrytí dvaja anieli, nápis a vročenie 1654 rímskymi číslicami. Zhora sú na ňom dva štítky na držadlo a v strede štítok na kľúč. Ten mal vždy na starosti cechmajster, tým, že mohol otvárať truhlicu, boli jasné jeho právomoci. Každý cech si truhlice vyzdobil, vymaľoval, povyrezával a aj táto má na strane veka veľký pozlátený zámok s bohatou rytou výzdobou, veď patrila cechu zlatníkov. Čo skrývala takáto truhlica? Mohli tam byť písomné dokumenty, rodné listy, krstné listy, výučné listy majstrov, účtovné knihy či rôzna korešpondencia cechu. Niektoré cechy mali v truhlici odložené aj sošky patrónov, pečatidlá a dokonca aj peniaze. Truhlica zlatníckeho cechu teda bola určite hotovým pokladom. V Stredoslovenskom múzeu v Banskej Bystrici sa nachádza jedna z najväčších zbierok cechových truhlíc na Slovensku. Z vyše 30 truhlíc si zaslúži najväčšiu pozornosť cechová truhlica Banskobystrických zlatníkov, na ktorú sa práve pozeráte a ktorá dokonca mesto v roku 1900 reprezentovala na Svetovej výstave v Paríži.